Takže ako môžete vidieť, dneska vyšlo konečne také skoro jarné slniečko. Sem tam obláčiky, ale ukážeme si, ako vlastne naše autíčko sme začali využívať. Ukážeme si výrobu. Máme výrobu, máme ešte dokonca aj prebytky. Takže vyrábame nejakých 7 kW a využívame vlastne wallbox. Ako vidíte, green, ťaháme len zo fotovoltických panelov. Je 25.2.26, 11.11 a už vlastne vyrábame 7 kW a autíčko nabíjame z fotovoltiky 4,4 kW. Ako môžete vidieť aj tu na. Takže taká skúšobná, čisto zadarmo energia, ktorá nám ide do auta. Neočakávame dneska od toho nejaké veľké výkony, ale také skúšobné, ako to bude fungovať v lete. Takže na ukážku by to mohlo stačiť. Uvidíme, dokedy bude dneska výkon. Nabijeme nejakých 8, možno 12 kW. Uvidíme.